Dobrý večer, dámy a pánové, zdravím vás všechny tady v sále velkého studia Českého rozhlasu Olomouc, které je opět zaplněné a my z toho máme velkou radost, protože právě dnes tady na dalším koncertu můžeme přivítat skutečnou vycházející slovenskou hvězdu Simonu Martaus. Dobrý večer, veľmi ma teší, že tu dnes môžeme hrať. Je to taký príjemný koberček, tak ja som sa v šatni rozhodla, že sa vyzujem. Lebo vždy, keď je koberec, tak sa vyzúvam, tak tu som to využila. Chcela by som vám predstaviť kapelu, ktorá vám dnes bude hrať. Tak toto je Pišta Lendel. Toto je Maťko Gašpar. Toto je Maťko Zajko. Toto je Maťko Wittgruber a za bicími Igor IG Sabo. A dnes vám budeme hrať piesne z nášho spoločného prvého albumu, ktorý sa volá Dobrý deň, to som ja, a aj piesne z nového albumu, ktorý sa volá Na pravom poludní. Tak nech sa páči. Možno keby som bola viac ticho, počula by som v tom hluku prepichov aj tvoje priania. Už viem, že klamú zdania, slová ozaj rania city, a kto sa zranil, si ty. Možno by nám vydržal vzťah dlhšie, keby som dovolila, aby si mi ušiel, tak by si zostal. Stojím na druhej strane mosta a čakám. Možno by duša prenikala moje telo, možno by srdce láskou zahorelo, keby sme si pod imelom, keby sme sa pod imelom cítili nájdení. Ešte jednu kocku cukru dajte mi, je mi sladšie aj tu na zemi, ponorím zmysly svoje do peny a na podstave z drevený si ťa položím. Strážim ťa ako chlapca z dreva, no ty si neožil, no ty si neožil. Možno by duša prenikala moje telo, možno by srdce láskou zahorelo, keby sme si pod imelom, keby sme sa pod imelom. Možno by sme vyzerali bielo, keby sa nám viacej chcelo, keby sme sa pod imelom. Možno keby usuším tie kvety a nahrám piesne na kazety a na platne, tak možno vydržíš mi dlhšie, ale vydržalo dlhšie všetko ostatné. Možno by duša prenikala moje telo, možno by srdce láskou zahorelo, keby sme si pod imelom, keby sme sa pod možno by sme vyzerali bielo, keby sa nám viacej chcelo, keby sme sa pod imelom. Možno keby na chodníku nechám kocky cukru, nájdem cestu späť, ako si dymí strecha z nášho domu. Tento dym mi navždy bude v hlave tkvieť. Ďakujeme pekne.
Predpokladám, že nás počujete prvýkrát všetci, čo ste tu, pravda? Kto je tu, kto nás už niekedy počul, tam si spiev... Čo? A vy ste zo Slovenska? Či vy nás poznáte aj tu? Jej, tak to je veľmi milé, to ste ma povzbudili. A ešte som chcela pozdraviť, lebo teraz nás poslúchajú aj poslucháči, tak milí poslucháči, vás som ešte nepozdravila, tak aj vy vítajte pri rádiach. Dúfame, že sa vám náš koncert bude páčiť. Toto je pieseň Karavan, ktorú som zložila raz na káve. Kleptona. Ďakujeme pekne. Tak tu sa vám naši chlapci predviedli aj ako speváci, vokalisti. Vždy tak zvyknem aj povedať, že viete, prečo tak dobre spievajú? Lebo dobre papajú. Teraz vám zahráme pieseň, ktorá sa volá Želé. Zložila som ju raz v cukrárni, keď som bola taká zamilovaná, alebo polozamilovaná. A dívala som sa na taký želé koláčik a som si povedala, že človek, keď je zamilovaný, že on vyzerá ako ten želé koláčik,
že je taký šťastný, asi tak chodí a tak sa trasie ako ten koláč. A vznikla táto pieseň. Pocitoch značka, čo má proporcie skvelé, na zákusku želé, čo sa od radosti trasie, ako človek, čo už svoju vyvolenú našiel. Dávno známe, že vraj radosť rozdávaním rastie a že úsmev nosí šťastie viacej ako kominár. Až keď všetko staré skončí, nové môže začínať. Červený, vchádzam do rúk jesene. Odpustené bolo všetko poblúdenej Magdaléne. Potom v čierno-bielej srdce navešiak si závesím, aby bolo vyrovnané z ťa klavírne klávesy. To láska, čo má proporcie skvelé, dokonalá harmónia často stojí na kapele, dokonalé vzťahy často sú otázkou kompromisu, si mi vzácny ako káva, vzácna je pre tiramisu. V oranžovo-červený chádzam do rúk jesene. Odpustené bolo všetko poblúdenej Magdaléne. Čierno-bielej srdce na vešiak si závesím, aby bolo vyrovnané z ťa klavírne klávesy. Značka, čo má proporcie skvelé, na zákusku želé, čo sa od radosti trasie, ako človek, čo už svoju polovičku našiel. Pustím si tú pesničku dokola a dokola a budem písať o tom, že sa mi niečo stalo s dušou a so životom, že som sa na chvíľu pozdvihla nad mestá, bez kríde lietala nevesta bez svadby, možno sa vydala, možno len chcela by. Bolesť hlavy už lieky mi nestačia, každé kroky vždy chodníky poznačia a rany budujú vždy niečo zázračné, sú predzvesť poriadku, ktorý sa nezačne, pokiaľ ho nevpustím do domu. Mám slabosť pre výšku, hľadiac si z balónu, ale nie z balkónu. Mám slabosť pre veci, ktoré ma nesklamú, taktiež pre smery, čo pevné ostanú. Už som sa rozhodla z oboch ciest, ktorou ísť.
Počúvam Laru a nespím už 5 nocí, pretože srdce ma nabáda odbočiť. Odbočiť z modernej na cestu dobovú, z červených kobercov na moju notovú. Tam, kde mi podskočí srdce, tak tam som ja. Ak sa mi stane, že málo mám pokoja, so všetkým neprajným pustím sa do boja. Na rýchle výhry aj tak neverím. Ak vlastním dostatok, rada sa rozdelím. Počúvam Laru a nespím už 5 nocí, pretože srdce ma nabáda odbočiť. Odbočiť z modernej na cestu dobovú, z červených koberzov na moju notovú. Počúvam Laru a nespím už 5 nocí, pretože srdce ma nabáda odbočiť. Odbočiť z modernej na cestu dobovú, z červených kobercov na moju notovú. Pustím si tú pesničku dokola. Dokola a budem myslieť na to, že zo všetkých ciest najmilšia je táto. Ďakujeme pekne. Tak to bola pieseň Lara, ktorú som zložila, keď som počúvala pesničku od Lary Fabien a tá mi bola takým podmazom a ja som písala text tejto piesne. A teraz vám zahráme pieseň, do ktorej by som vás skúsila aj zapojiť. Budete aj na YouTube, ak chcete, budete slávni, takže môžete sa ukázať. Je to veľmi jednoduché. Ak nie, tak sa nič nestane, lebo väčšinou sa nezapájajú. Takže nebudete výnimky. A je tam také jednoduché, že ta-ta-ta-ra-ta-ra-ra-ta-ta-ta-ra-ra. Chalani to budú spievať v kuse, tak môžete sa tak na nich napojiť, alebo ako cítite, čo chcete vlastne. Robte aj nerobte. Pieseň sa volá Cirkus. Duša volá do davu na ľudí, čo jej nasadili zlatý veniec na hlavu. Skúša zmeniť ešte tresty dané za skutky bolavé. Sudca zvolal, nech sa stane v tejto krutej oslave. Cirkusanti ovešali šibenicu mašľami, aby duša nespoznala verdikt, čo je do jej srdca písaný. To, čo ju zradil potom cez život, ju zdobil zlatom, zvolila si zomrieť za to a teraz je spútaná. Lakom z oboch strán. Zákon pripravený, Kati chytia dušu do dlane, sudca vraví, nech sa stane, všetky lístky vypredané. Cirkusanti ovešali šibenicu mašľami, aby duša nespoznala verdikt, čo je do jej srdca písaný. Ta-ta-ta-ra-ta-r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 a
dáte nám. Toto je zákon, sudca zvolal, mlč. Odsúdená na trest smrti, veď na hlave máš veniec, čo odnímu ti už len Kati. Cirkusanti ovešali šibenicu mašľami, aby duša nepoznala verdikt, čo je do jej srdca písaný. Ještě jednou krásný středeční večer vám všem, kteří jste přišli sem do Velkého studia Českého rozhlasu Olomouc na další z koncertních střed, které se na vás teď snažíme opravdu valit hodně, prakticky co 14 dní se tu hraje a dnes je to skoro malý zázrak. Zdravím všechny ty, kteří se dívají, alebo pozerají na YouTube, protože věřím, že se dívají možná i na Slovensku. A mám pocit, že Sima je sama trošku nervózní z toho, i ty dotazy směřují, že nevíme, kdo ona je. Když to tak vezmete, tak jste sem přišli, někteří jste znali její písničky, ale pořád mi tak nějak taky trošku nedochází, kde se vlastně Sima vzala. Prší nám spousta mladých zpěváků, zpěvaček z různých talentových soutěží. Vás jsme tam nezaznamenali, ale přesto jste přes jednu jakoby talentovou soutěž do toho šla do showbiznisu. Ale to bylo vlastně takové trošku spíš, že jste přihlásila písničku nebo sebe. Aha, už vím, na co teraz narážate, ale to nebylo do showbiznisu. To jsem se vlastně do kostolov dostala cestou, lebo to byla gospelová soutěž a já jsem tam poslala takovou svou pěsně gospelovou a tak potom jsem začala tak věc hrávat aj po kostolíkoch, aj po takých festivaloch a 2 roky na to jsem se stěhovala do Bratislavy, lebo jsem skončila, já se tu rozkecám, ale já to skrátím, jsem skončila školu a jsem šla do Bratislavy a srdce mi pišťalo za hudbou, tak jsem se ozvala Jožkovi Šebovi, manažerovi, který ma zoznámil s týmito chlapcami úžasnými. A vlastne vďaka tomu sme sa ešte tak viacej začali o tie svoje pesničky a také dary deliť aj s inými. Já to vždycky strašně rád říkám, že pamatuju si pořád, to mám v hlavě ten okamžik, kdy jsme tady měli Petra Cmoríka. Já jsem známý tím, že ostatně v rádiu mi lidi říkají, že mám úchylky na některé věci a mezi nimi je i slovenská hudba, že mě to baví. Takže Petra Cmoríka, když jsme tady měli, tak Jožko mi tehdy, to je 2-3 roky, pouštěl nahrávku Simi, jenom v autě, v dodávce, před rádiem. A neříkal, co to je, říkal, počúvaj. Tak jsem to poslechnul a říkám si, to je paráda. On říká, že? Jožo Šebo, manažer, má opravdu fantastický nos na velké talenty. Vy jste udělala první desku s těmito fantastickými 5 muzikanty. Teď máte už další, znovu jste točili. Bylo to třeba těžší dělat teď tu novou várku písniček? Tak vlastně s touto kapelou, čo mi vyšlo CDčko, to už bylo druhé mojho života. A toto tretie, čo vyšlo, tak nebolo ťažšie, pretože to bolo také podobné. Sme si sadli do štúdia všetci, ja som priniesla pesničky, chlapci sa začali pridávať, zapájať a
A tak nejak to šlo samo, ako vlastne nám to aj tak ide samo. A předělají vám někdy nějakou písničku, že ji třeba přinesete, protože teď jsme slyšeli úžasné reggae, máte různé styly, skoro by se dalo říct, že by to bylo reggae, úplně vidím, jak na Jamajce si to pouští cirkus, že by se jim to líbilo. Stane se, že třeba přinesete písničku a to aranžmá nakonec je úplně jiné? Tak ono je to vždy iné, lebo keď ju ja prinesiem, tak je to iba také suché s gitarou, že sama si tak brnkám, je to skôr taká balada. A potom, keď sa chlapci zapoja, tak to vždy získa niečo také iné, taký život iný. A napríklad aj teraz, čo budeme hrať pieseň Kormorán, tak prinesla som ju ako takú baladu alebo také pomalé niečo. Ale chlapci sa tak pekne do toho zapojili a to, ako to oni spravili, sa mi tak veľmi páčilo, že to tak hrávame. Tak honem pojďme poslouchat v rámci koncertních střed Českého rozhlasu Olomouc. Sima Martausová. Thank you.
môj drahý kormorán Pierka na pamiatku nechal mi. Môj drahý kormorán Pierka na pamiatku nechal mi. Ďakujem pekne. Čaká za horou. Vylieč srdce mi, ak dlho leží na zemi. Lieč mi dušu, lieč, až potom ju pustím preč. Buď mi lekárom, čistý likot pohárom. Vylieč všetok strach, nielen v návštevných hodinách. Vylieč z obavy každý pohľad nezdravý. Lieč mi dušu, lieč, až potom ju pustím preč. Ako čistá voda čerstvý chlieb, vzorný tlak a správny tep. Buď mi hneď čerstvý vzduch vezmi ma, buď moja krvná skupina, vezmi ma. Buď mi tabletkou, čo zaberie na všetko. V každom postoji láska rany zahojí. V každom trápení počkaj na mňa, môj ženich. To, čo lieči svet, je každého srdca stret. Ako čistá voda čerstvých chlieb, vzorný tlak a správny tep. Buď mi hneď na čerstvý vzduch vezmi ma, buď moja krvná skupina, vezmi ma. Čistá voda čerstvý chlieb, vzorný tlak a správny tep. Buď mi hneď na čerstvý vzduch vezmi ma, buď moja krvná skupina, vezmi ma. Ako čistá voda čerstvý chlieb, vzorný tlak a správny tep. Prosím, buď mi hneď do svojich rúk vezmi ma, moja krvná skupina, vezmi ma. Odovzdám sa ti, ku tebe sa obrátim, keď prší z oblakov, lieč ma prosím hociako. Keď prší z očí mi, aj so šatami mokrými, lieč mi dušu, lieč, až potom ju pustím preč.
Ďakujem pekne. Toto je pieseň, ktorá sa volá Banánová šupka. A je o tom, že niekedy dobré sa akože tak šmiknúť na tej banánovej šupke a uvedomiť si také svoje chyby a pády, lebo nás to učí pokore. Života sú prudké, bez pevných základov človek by zle dopadol. Stojím a neisto sa šmíkam, potlesky sú domom z medovníka. Keď sa ich prejete, treba ubrať tempo v rozlete. Doprajeme druhým, aj keď sa im nedarí, dobro to je vlastnosť, ktorú vidieť na tvári. Zvykáme si rýchlo na obľubu, na mol, a preto sú aj pády, aby duša pyšná nebola. Stojím na banánovej šupke, v pamäti mi každý blízky utkvel. Chcem dávať najavo, že nikoho nedám skolanom. Všetkých, čo ste pri mne, ste v mojom srdci ako Tatry v hymne. Radosť je väčší liek ako teplý odvar z kamiliek. Doprajeme druhým, aj keď sa im nedarí, dobro to je vlastnosť, ktorú vidieť na tvári. Zvykáme si rýchlo na obľubu, na mol, a preto sú aj pády, aby duša pyšná. Ďakujeme pekne. Tak tu sa mi stala taká milá vec, že spomínam o pádoch, nedokonalostiach a chybách. Pieseň je z Gčka, hneď začnem z Giska. Ale keď uvedomila som si to, tak potom som si to kapo dala preč. Ale je to dobré na pokoru. Chcem úplne normálny život a normálne dni, chcem a zda veľa. Chalúbku v horách a záhradu so susedmi zdieľať. Len tak objať si muža a mať pocit, že mám kam ísť. Len tak objať si muža a mať pocit. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Nechcem jak v divadle žiť, chcem zdolať vrchol, odkiaľ je vidieť všetko.
spievať a hrať a chovať včely, tak ako môj detko. Piec buchty deťom a vnúčkám a krmiť všetky cudzie zvery. Mať plné srdce, nie vrecká a stále v prozreteľnosť veriť. Mne stačí človek a rieka, kde budem len tak bosá stáť. Nechcem mať slávu a autá, chcem šťastie, čo nenechám si vziať. A žiadne konta a splátky a zmluvy a zaprataný dvor. A žiadne zrady a hádky a zbrane, horšie ako more. S úsmevom vítať aj chorých a hostí si nechať vo dvore. Bohom v dome a v duši sa oddať jeho pokore. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Mne stačí hudba a tóny, čo hrajú mojim najmilším. Mne stačia oči, čo vedia dobré od zlého odlíšiť. Normálne dni chce ma sta veľa. Ďakujeme veľmi pekne. Tak to bola pieseň Normálny život, ktorú som zložila, keď som sa sťahovala z mojej rodnej Považskej do Bratislavy a som si tak predstavila, ako žila moja babka s detkom z Maríkovej Hornej. Poznáte niekto? Nie? O tom sú aj brožúrky, že vre? Na budúce donesiem. A teraz vám zahráme pieseň, ktorá je o tom, ako by sme mali byť so sebou spokojní, takí, akí sme. Pre tých, ktorí ju nikdy nepočuli, aj pre poslucháčov, teda, ktorí ju ešte nikdy nepočuli, nezľaknite sa úvodu, nevypínajte to, prosím vás, keď sa zľaknete, lebo na konci prichádza také rozuzlenie, také uvedomenie sa, tak aspoň do toho konca vydržte. Pamela. Položte ma na stôl, chcem byť teraz iná. Predajte mi slávu Charlieho Chaplina. A vymente mi môj nos za taký, ako má Kate Moss, alebo nech vám ju aspoň pripomínam. Položte ma na stôl a pridajte, kde treba. Nech sa podobám na iných, nie na seba. Chcem byť iná, ako som, ako Pamela Anderson, alebo nech vám ju aspoň pripomínam. Môžem byť, prezerám katalóg. Sľubujú premeniť bez nároku na nárok. Natrite mi vlasy na blond, chcem byť iná. V
Vraj je teraz v móde hlavne blondína. Nájdite mi priateľa, nech je ako od Mattela, alebo nech Kena aspoň pripomína. Ktorá z vás môžem byť? Prezerám katalóg. Sľubujú premeniť bez nároku na náruk. Premente ma naspäť, chcem ísť druhou triedou. Cítim sa byť iná, no necítim nebo. Chcem byť opäť slobodná, veľký na to dôvod mám. Slobodu viem cítiť iba, keď som sebou. La la laj, la la laj, odkladám katalóg. Bez nároku na nárok. V rámci koncertních střed Českého rozhlasu Olomouc jste dnes buď tady v sále, anebo sledujete koncert Simi Martausové. Slyšeli jsme písničku Pamela. Ta si myslím, že je jasná, to nikomu nebudeme objasňovat, proč to tam asi bylo. Ale mě strašně fascinuje ta Kate Moss. Ten její nos se vám tam jenom hodil, protože jste ho chtěla, anebo ten nos Kate Moss je pro vás zajímavý něčím? No, mně se tam ten nos hodil, lebo se to rýmovalo. A viděla jste ho třeba, aspoň když jste napsala tu písničku? To je to, už keď jsem to napísala do té písničky, tak jsem si ju vygooglila. Protože je to podobné, jako když kdysi Kim Kahn zopivovala oči Bette Davis Eyes, které jsou úžasné, ale nemyslím si, že leckterá žena by chtěla mít taková kukadla. Ale pojďme od této písničky pryč. Předtím jste zpívala svůj vlastně první velký hit, což byla také ta skladba, kterou mi Joško Šebo kdysi pouštěl v té dodávce Úplně normální život. Vaše druhá deska, první s touhletou kapelou, se stala na Slovensku platinovou a okamžitě jste se stala talentem roku jak u kritiky, tak u fanoušků. Změnilo to nějak ten váš normální život? No to nezmenilo, lebo mňa to prekvapilo, že sme také ocenenia dostali a potešilo, ale ja sa tak držím pri zemi, lebo vždy si tak hovorím, že ja v podstate za nič nemôžem. Ja len skladám piesne, to je taký dar a že to celé, že za to môžu ľudia, čo za tú platinu môžu ľudia, čo to kupovali, čiže to oni za to môžu, áno, za tie ocenenia môžu tí, čo tie ocenenia dávali. Ale teď to skoro vypadalo, ako znelo ako výčitka, tak to není. Nie, to práve, že ja som doteraz, ja sa z toho vytešujem. Doma mám tie sošky tých mikrofónikov a vždy, keď idem okolo, takže jej. A pořád sú tam. No, stále sú, hej. Samozřejmě, když se objeví nějaká nová osobnost, které si lidi začnou víc všímat, tak okamžitě zpozorní i bulvár, který prostě chce nějaká nová témata. My to tady známe, na Slovensku máte určitě také něco svého. Užila jste si to, anebo se vám daří kličkovat? Já mám také šťastie, že já jich nezaujímám. No, takže tak. To jsem si myslel, že když někoho lidi zajímá, nebo když někdo lidi zajímá, tak automaticky ten bulvár zajímá, tak tiše. Vůbec to tady nepadlo, kdyby někdo z bulváru poslouchal. Sima chce mít svůj klid. No, ale tak poviem, teda napísali raz taký rozhovor, bol a tam bola taký bulvárna titulka, že otcu struhu ku gitare. Lebo ja som študovala priemyslovku. Tím chcete říct, že ste niekdy ve svých rukou třímala soustruh? No, tak ako snažila som sa, aj keď som z toho mala štvorky. A nejaký výrobek ste stihla vyrobiť?
No, tak neviem klamať, nie. Ja už som si říkal, jak tam je nejaká tá matice, hlavice nebo nieco vedle tých cen. To som si nazbierala matice a urobila som si náramok. Tak aspoň, že to, ale za vás vždycky mluví lépe samozřejmě vaše písničky, a tak se pojďme věnovat raději jim. Dnes večer v rámci koncertních střed Českého rozhlasu Olomouc Sima Martausová. Tato písně se volá Čížmi a raz jsem ji zložila, keď jsem přišla domov taká smutná. Som zažila také nepochopenie, čo sa tak často stáva mne. A tak som v kuchyni si sadla, chytila gitaru a zložila pieseň Čižmi. Čižmi mám schované, neviem kráčať v nich po lane a na nohách cítim zem. Zásoby nerobím, mám prázdnejšie nádoby, ktoré novou povahou naplňam. Keď málo kto vie, čo myslím, a priateľské dni by sa mi zišli. Dni by sami zišli.
veľmi pekne. Teraz vám zahráme pieseň, áno, ktorá sa volá Kométa. A zložila som ju o jednom chlapcovi, ktorý bol zaľúbený do mojej kamarátky. A ma tak zavolal von a začal mi o nej rozprávať. Ale našťastie sa mi nepáčilo, tak mi to nebolo blbé. A tak pekne o nej rozprával, že je najkrajšia na svete a že keby ju ale nevidal tak málo ako kométu a tak sa rozplýval. A som prišla domov a napísala som o nich dvoch pieseň. Sice sa nikdy nedali dokopy, ale aspoň majú pieseň. Keď sa ráno zobudil, nechal si srdce obmotať len lístkami mety, čo osviežia deň. Chytil tri struny v D-dure, zahral svoj príbeh, keď kráčal s ňou na horách snov. Vídal ju len ako kométu a vtedy s ňou vždy zaletel. Na svete pred jeho domom vyrástli tri vočie maky, no tentokrát zasypal nimi jamu svojich strát. Kráčal len tvárou ku slnku a práve toto bol pre neho liek hneď popri speve síkoriek. Vítal ju len ako kométu, vtedy s ňou vždy zaletel. V nádhernom kľude odetú najkrajšiu vilu na svete. Teraz vám zahráme pieseň, ktorá sa volá 8.30. A preto som ju nazvala 8.30, lebo keď som dopísala, tak som nevedela, ako ju mám nazvať, tak som sa pozrela, koľko je akurát hodín. A tak som ju nazvala podľa toho, koľko akurát bolo. Tak moc som sa nenarozmýšľala nad názvom. Ale jedna sa môže volať podľa času. Zložila som ju v Námestove. Wow.
8 hodine ráno, ešte v posteli som otvorila okno myšlienkam, čo nechceli vypariť sa z hlavy, taktiež kvôli vzduchu, ktorý práve prehodnotil úsudky mi, či sú ešte stále zdravé. Oči som pretrela si uterákom z bíly, čo sme ešte včera v námestove kúpili, ako by mi moje šťastia tenké ľady nosili. Prečo človek je tvor slabý, ale rozumný? A prečo ten, čo má rád husle, hráva na bubny? A prečo ten, čo má rád, toho spolu nebudú? Keď si to nepovedia, aj tak duše ostanú im bez kľudu. Naučili robiť pózy strnulé, kupovať slivky, aj keď milujeme marhule, byť až príliš dokonalý, byť až príliš dokonalý, hoci práve na chybách sme v lepších ľudí vyrastali. Hľadala som dlho pocit, taký, čo ma omámi, nebol v kvapkách alkoholu, čo čašník nalial mi, nebol v mojej nepokore, ani v očiach hľadiac hore. Prečo človek je tvor slabý, ale rozumný? A prečo ten, čo má rád husle, hráva na bubny? A prečo ten, čo má rád, toho spolu nebudú? Keď si to nepovedia, aj tak duše ostanú im bez kľudu. Prinášame obety, hľadala som v rôznych knihách medailónok od tety, hľadala som pravdu, ale ona si ma našla prvá. Popri rieke zistila som zásadné, že ovocie nie je chutné, ak pri sianí nepadne na úrodnú pôdu. O 8:30 ráno som si dala iba vodu, s tým, že som si prisľúbila, že nebudem iba hlinou, ticho mi bude náboj väčší ako pohár s vínom. Ďakujeme pekne. Kam tento svet speje, keď zuby majú byť len biele, vraždy sú aj v leporele, kam ten svet speje? Rozum nie vždy ide s vekom, závislí sme vždy na niekom, zaspávame vďaka liekom, čo robiť s dušou človeka? Sloboda na rieka, lebo nám velí svet a jeho stroje už vedú s nami.
nami boje o vzácny čas. Ochránky do parkov, problémy s morálkou a viacej ruchu, jak čerstvého vzduchu a iba schránky ostali z nás, ostali z nás. Nad hlavami signál krúži, človek zvláštnym Bohom slúži, zo žien sa stávajú muži, čo dobíjajú pevnosti. Hádame sa pre hlúposti, blížime si až do kosti, našich myšlienok sa niekto zhostil, chce riadiť život človeka. Sloboda na rieka, lebo nám velí svet a jeho stroje už vedú s nami boje o vzácny čas. Ochránky do parkov, problémy s morálkou a viacej ruchu, jak čerstvého vzduchu a iba schránky ostali z nás. Sloboda na rieka, lebo nám velí svet a jeho stroje už vedú s nami boje o vzácny čas. Ochránky do parkov, problémy s morálkou a viacej ruchu, jak čerstvého vzduchu a iba schránky ostali z nás. Ostali z V rámci koncertních střed Českého rozhlasu Olomouc sledujete vystoupení Simy Martausové a pět chlapů v kapele. Písnička, kterou jsme právě slyšeli, se jmenovala Kam tento svět spěje. Já doufám, že spěje k tomu, aby objevil Simu Martausovou. A vypadá to, že svět pomalu, ale jistě začíná objevovat, protože vy jste byla vlastně minulý týden ve Vídni s panem Lasicou. Jaké to tam bylo? Super to tam bylo. Dobré bylo. Páčilo se mi. No a začíná se vám plnit částečně i sen, který musí mít logicky každý muzikant. To znamená, byla jste se podívat i ve Velké Británii, a to docela s úctyhodným doprovodem, což si myslím, že stojí za zmínku. Jaká byla Anglie? Já jsem vlastně taky sen ani nikdy nemala, lebo tak vysoko zas nerubem, že do Anglicka zpěvat, ale já jsem ještě, keď byl pan Kraus na Slovensku a mal tu show, aj s pánom Václavom Kosíkom, takú veľmi príjemnú, ja som sa nasmiala na nich dobre. A tak tam som im robila hudobný doprovod a potom si ma zobrali so sebou aj na turné do Manchesteru a Anglicka. Tak bolo s nimi veľmi, veľmi dobre. A co říkalo publikum na vás? Takhle, znali vás? No ani nie. Ako našli sa také dve tety, čo akože... Ale to tiež len tak náhodne, že išli na návštev do Anglicka a tak... Ale že tí, čo tam už žijú tak dlhšie, tak tí ma nepoznali, tak sa so mnou potom zoznamili.
Jak jsem říkal, svět začíná objevovat Simu Martausovou. K tomu přispěje samozřejmě i tento koncert. Přispěje k tomu i vlastně dnešní vysílání, které vy v tuto chvíli, já pevně věřím, prošvihnete, ale myslím si, že to potom můžete pustit zpětně, protože vy jste byla u pana Krause, dnes večer budete v televizi. Jaké to bylo sedět na té červené pohovce? Protože někdy z toho lidi mívají jako takový pocit, že... No ja som presne taký pocit mala, že ja som si vždy, keď som to videla v telke, tak hovorila, že tak tu by som nešla, že ja by som odpadla, že... Ale tak už keď som sa s ním v tom Londýne tak spoznala tak, a on bol fakt veľmi príjemný, tak som tam aj išla, keď som už mala tú možnosť, lebo je to pre mňa čest, že som tam mohla byť. A bol príjemný, ani akože aj som rozumela tomu humoru. Takže nebola som, dúfam, že nejaká úplne... mimo. Navíc jste si tam i zaspívala, protože většinou, jaké bylo publikum u Krause? Tam bylo super publikum, oni byli už od začátku asi tak připraveni na to, že to bude taký veselý večer, tak tak aj mňa prijali, aj všetkých hostí, tak boli veľmi zlatí. Skoro jako tady dneska? Tak ja neviem, čo mám povedať? Nebudeme vás ještě zatím chválit, ještě to má svůj čas, ale vy koncertujete na Slovensku. Tuším, jednou jsem zaznamenal, že jste byla loni v Hranicích tady na Moravě. Teď se chystá nějaké koncerty, nějaká třeba i šňůra, kterou byste podnikla v Čechách? No šňůra nevím, ale budeme to mít dva koncerty, tak jak se to dá rátať na taká mini šnůrka. To jsou takové ty konce těch tkaníček, jenom. Ale i to stojí za to, kde budou koncerty. Budeme 7. maja v Prahe, niečo, kde sa pivo robí. Ak sa to volá pivo? Staro? Malostranská beseda. Áno, áno, a že vraj tam je dobré pivo, tak ak už by nešli len na nás, tak na to pivo srdečne všetkých pozývam. A plus aj na náš koncert. A potom ešte budeme v takej dedinke pri Ostrave, ktorú tiež som zabudla, ako sa volá, ale máme to na webe. Stačí se podívat, je to úplně jednoduché a myslím si, že i Češi moc dobře ví, co je to máj, ale kdyby náhodou někdo, tak 7. května v Praze. A ten zbytek si najděte a teď hlavně poslouchejte Simu Martausovou dnes v Českém rozhlase Olomouc. Děkujeme pěkně. Teraz vám zahráme pieseň, ktorá jediná na našom novom albume je zložená na objednávku. Volá sa Raňajky s Alfredom a to bola taká situácia, že keď taký pán, ktorý sa volá Alfred, je to kamarát nášho manažéra Jožka, tak zistil, že ja akože viem skladať, tak mu povedal, že však keď vie, že nech zloží o mne a nech je to tango. A tak Jožko mi povedal o ňom také inštrukcie, také v skrátke, že on si žije na Dunaji, v housebote a tak. A čiže som o ňom zložila pesničku, keď chcela, aj keď som ho nikdy nepoznala. A teraz vám ju zaspievame. Ale ešte vám chcem aj povedať, že medzičasom už som ho spoznala. Len už som to do tej pesničky nedopísala, tak to len aby ste vedeli. Dňa postavím si dom na Dunaji hneď za Alfredom. Aj keď neviem, ako vyzerá, počula som, že si prestiera raňajky priamo v prírode. Pečené pstruhy, čo si loví vo vode, to musí byť fajn. To sa mi páči, aj keď ho nepoznám. Sadiť kvety pred dvere, v zime šmíkať sa na jazere. V každom ročnom období raňajkovať v rukách prírody a hádzať žabky do vody. Popri tom západ slnka ohník urobím, to musí byť fajn. To sa mi páči,
aj keď ho nepoznám. Za čapky do vody, popri tom západ slnka ohní, urobí to, musí byť fajn, to sa mi páči, aj keď ho nepoznám, aj keď ho nepoznám. Zahráme pieseň, ktorá sa volá Na pravom poludní. Podľa nej sme nazvali aj náš nový album. Mám ju veľmi rada, lebo chlapci tam veľmi pekne hrajú, ako v každej pesničke, ale tu nehrám ja, tak si to užívam. Pristane ti umenie, vášeň, čo má čili korenie. Pristanú ti farby, najmä však jediná, vždy keď si sadneš k malinám. Náhle niečo viem, že ti pristanem na pravom poludní zo všetkých dní. Ten spoločný pristane mi. Pristane ti úsmev, pristane ti odvaha a tiež sila, čo strach premáha. Pristanem ti možno, keď sa trochu nahodím, radosť smie mať viacej poschodí. Náhle niečo viem, že ti pristanem na pravom poludní zo všetkých dní. Ten spoločný ráno a tiež pravé poludnie, vtedy svetlo dušiam pribudne. Pristanú ti chvíle, keď ma nevieš pochopiť a keď vieš, že takto musí byť. Náhle niečo viem, že ti pristanem na pravom poludní zo všetkých dní. Ten spoločný pristane mi. Maťko Zajko. Maťko Vít Gruber. Píšta Lendel. Maťko Gašpar. A Igor Ajdy Savo.
Ďakujeme veľmi pekne. Teraz by som vám chcela predstaviť kapelu v pesničke, ktorá sa volá 5 chlapov v kapele. Tu som zložila, keď sme mali naše prvé turné v živote a potom som prišla domov a chlapci na mňa zanechali veľmi dobrý dojem, lebo bola s nimi veľká sranda v aute. To by som vám niekedy prijala s nimi cestovať, lebo to sa nedá opísať slovami. A tak vám skrátke vysvetlím, koho ako prezývame, aby ste aspoň vedeli. Tak Pištu, toho voláme Pištík. My sa tak máme radi, tak si také zrobneniny dávame. Maťka voláme Meduško. Ďalšieho Maťka voláme Maťko. Ďalšieho Maťka, toho voláme Vitko, podľa priezviska. Potom ešte máme nášho manažéra Jožka, ktorého voláme Jožko. Ten je tu tiež s nami. A ešte máme aj zvukára, ktorého voláme Babyface, ale, lebo on vyzerá mlado na svoj vek, ale ten tu teraz nie je. A ešte, no jasné, to vás skúšam. A ešte máme... Viete, prečo sa smejem? Lebo ja som ho už trikrát zabudla predstaviť. Ajdžinko náš, tak to voláme Ajdžinko. Och, Ajdži. Keď ty si tak vzadu a taký malý. Ani jedlo mu nenosia v reštauráciách, keď si objedná. Na ňo vždy všetci zabudnú. Nebo ale o to väčší potlesk si teraz zaslúžiš. Čo odznieva cestou. Chlapci, mne dobre je tu s vami, aj džinko, ty s tvojou vestou. Meduško, ty s tvojím čili a Maťko, čo povie vtip len v správnej chvíli. Vitko, čo čumáčik požil a Pištík a jeho šamorínsky nožík. Priznám sa vám na rovinu, milujem kávu a to vinu. Priznám sa vám, že je skvelé mať 5 chlapov v kapele. Nedá sa opísať slovami humor, čo je len mužom vlastný. Chlapci, mne dobre je tu s vami, to núti mňa ženu básniť. Každý z vás tou svojou troškou prispieva k nálade, taktiež aj náš Jožko od rána až do noci. Dobre bolo v Olomouci. Priznám sa vám na rovinu, dovinu. Priznám sa vám, že je skvelé mať 5 chlapov v kapele. Najlepšou múzou zo všetkých múz sú v životoch žien aj muži. Navyše, keď hrajú dobré blues a vedia si svoj život užiť. Pevná zem a nebo modré, ktorej by nebolo s nimi vždy tak dobre. Silný hlas a zdravé líčka, takých si musíte hýčkať. Priznám sa vám na rovinu, priznám sa vám na rovinu, milujem kávu
Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne, že tak krásne tlieskate, aj keď nič vám neostáva, keď tu stále stojíme, že? A my sme si tak povedali, že ak budete veľa tlieskať, že dáme prídavky, ale tak, my sme si ich tak vypýtali. Môžeme? Nebojte sa, je iba 10. Nie, nie. Prosím? Zahráme vám teraz piesň, ktorá je o mne. Prekvapiť ma vedia občas vlastné predsudky, že vraj chutí biele víno, tak si sadám predsudky. Doteraz som mala len a kostné červené, neviem sa rozhodnúť, no to patrí ku žene. Svoju pestrú myseľ zamestnávam vo všetkom, rada zvýšim výšku svoju, hoď len lopetkom. V spoločnosti, kde som svoja, hneď sa uvoľním a na vtipoch smejem sa, hoci nerozumiem im. Žena, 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 súlad treba rým. Preto na chvíľu sa zamyslím. Pomaly zvykám si na ženu, s ktorou občas hádam sa, občas aj v jej slovách zakopaného hľadám psa, no snažím sa ju chápať a podporovať v tom, že môže robiť fópa a kašľať na bonton. Mením svojho hlasu tón, no farba ostáva. Keď ti poviem poďme vľavo, myslím poďme doprava. A keď mlčím, tak to opäť niečo znamená. Zisťuj, hádaj, pýtaj sa, veď takto som už stvorená. Žena, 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 súlad prevarím. Vnímam všetko okrem dopravy, zrkadielko spätné, nech sa vidím, nastavím. Zaparkujem rovno, ale nie ešte dnes. Naozaj zaparkujem rovno, ale mávam z toho stres. Keď chcem viacej pozornosti, všetko zveličím. Ak po niečom veľmi túžim, tak si dožičím. Keď sa bojím čokoládou, nervy odbúram. V tom momente druhorada je mi figura. Žena, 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 súlad prebarím. Preto na chvíľu sa zamyslím. Žena, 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 preteky treba dvoch. Naše ciele sú aj
všetkým zamýšľam. Táto chvíľa tvorivá, ako prišla, odišla, tak idem si ja radšej hľadieť na seba. No začínam byť hladná, tak predtým pôjdem na kebab, až potom začnem od seba. Chce sa mi plakať a smiať, ešte chcem pred vami stáť. S pravdou von budem vám hrať, už iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Ak by aj búrka bola, budem sa na gondolách rozprávať o tom, že mne ku šťastiu chýba už iba učiť sa povedať nie. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie, poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, keď som ja a dôvod sa predsa našiel. Hľady nehľadieť, už viem, že sebou som, keď spokojná bývam, tam, kde som spokojná hneď. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie, poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja, dôvod sa predsa našiel. Svetroch rozťahaných prispôsobíme si deň, hoci nám nebýva po vôli robievať obety preň. Ak by aj búrka bola, budem sa na gondolách rozprávať o tom, že mne ku šťastiu chýba už iba učiť sa povedať nie. S vami veľmi dobre. Ďakujeme, že ste tu boli.
Já vám děkuju, že jste přišli, byli jste fantastické publikum. Přiznám se, že dnešní koncert byl takovým malým překvapením, protože když jsme zjistili, že můžeme znovu plnit ty středy po 14 dnech, že už si to zase děláme pro sebe, pro Český rozhlas Olomouc a hlavně pro vás všechny, kteří nás tady máte rádi a kteří nás posloucháte, tak jsme dělali takový nástřel koncertů, které budou do prázdnin, a tenhle ten termín se mi nedařilo obsadit. Měl jsem několik hodně zajímavých typů a pořád to nešlo. A pak najednou jsem si říkal, Ježíši, teď už jsem tomu Joškovi chtěl několikrát telefonovat a zavolali jsme si a vyšlo to a potvrdilo se to, že ty nejlepší věci se dějí jakoby náhodou. A já jsem si třeba po tom loňském roce, kdy jsme pro vás připravili koncert SBB v základní sestavě, kdy tady byl Pavol Hamel, kdy tady byly opravdu nádherné věci, Ivan Hlas předvedl fantastický koncert, tak jsem si říkal, čím to překonáme. Někdy mě popadne takový pocit, že to asi už nebudeme mít co dát. A pak přijde takováhle věc, takovýhle koncert a zase jste v té fantastické euforii. No a pak mám ještě samozřejmě jednu takovou svoji vlastní osobní, když je to hodně dole po tom, že bylo něco fantastického, tak vždycky ten můj základní sen, že by třeba přijel Gábor Preser z Maďarska. Ale to je opravdu někde jinde a my věříme, že pro vás budeme mít spoustu krásných koncertů. Za 14 dní 8. dubna se můžete těšit hned po Velikonocích na zpěvačku Kači, což je hodně zajímavé. Bude tady Sandy Nosek, také velmi příjemná písničkářská záležitost. 22. Black Tiger, což je takový akustický, trošku budeme hrát Kruci pompézní rok, ale určitě bych vás rád pozval třeba i na 6. května, kdy tady budeme mít Dana Reeda. Pozor, nezaměňovat s Deanem Reedem. Dan Reed není Dean Reed. Dan Reed je zpěvák, který v roce 1990 se svojí kapelou Dan Reed Network, která v té době byla opravdu světově proslulá, v Americe bourali hitparády, předskakoval na koncertě Rolling Stones v Praze na Strahově, a 6. května ho tady budeme mít samotného a budou znít jak staré hity, tak jeho nové písničky a bude to krásné. A těch koncertů bude víc, takže sledujte internetové stránky Českého rozhlasu Olomouc a zachovejte nám přízeň a mějte opravdu krásný večer. Děkuju vám za návštěvu, byli jste fantastičtí a zase někdy. Naschledanou.